Dámy a páni, sledujete otvor zapálenie maratónskeho ohňa. V rukách maratónsky oheň majú Peter Polák a Eva Kišová, najvernejší maratónsky bežci. Vychutnajme si túto veľkú chvíľu. Ladies and gentlemen, now the marathon flame lightning is ongoing, and in the hands they have it, the most faithful runners of the Košice Peace Marathon, Peter Polák and Eva Kišová. Videli z rúk primátora Richarda Rašiho a prezidenta maratónskeho klubu Košice Štefana Daňa. Oheň prišiel do rúk našich hlavných aktérov, ktorí ho zapálili. V tejto chvíli mi dovolte, aby som odovzdala slovo pánovi Pakovi Boráovi, prezidentovi Asociácie medzinárodných maratónov a vytrvalostných behov. Ladies and gentlemen, I would like to ask to have a floor Mr. Paco Borao, the President of Association of International Marathons and Distance Races. Please welcome him with applause. Ladies and gentlemen, all friends of sport, milí športoví priatelia, we are honored and proud of being in Košice. Sme naozaj poctení a sme hrdí, že môžeme byť tu v Košiciach. For us, an example of good faith and strength. Je to pre nás naozaj príklad dobrých spôsobov a sily. In the organization of such a sportive and social event like the Košice Peace Marathon. V takom nádhernom športovom, ale aj sociálnej udalosti, akým je určite. Congratulations to the Marathon Košice team and congratulations to the city. I mean all you citizens for such an effort and such a good job done. Thank you very much in the name of all the marathon world and marathon movement in the world. Thank you. Thank you. Mr. Borao vám poďakoval v mene všetkých medzinárodných maratónov, ďakoval organizátorom a ďakoval aj mestu Košice, aj vám, jej občania, že ste urobili naozaj, ako sa hovorí, good job, teda dobrú prácu. Ďakujem veľmi pekne, thanks for your words, Mr. Borao, and right now I would like to ask for the floor Mr. Wirtz. Dámy a páni, privítajte potleskom pána Hans-Jörga Wirtza, prezidenta European Athletics. It's a great honor to be here this evening before the start of this fantastic marathon which is organized in your city. I thank you all those which are contributing and those which are supporting by their presence today, this evening and tomorrow, and to increase and to force the runners to do their goal and reach the goal at the finish line. Thank you for your support. Pán Wirtz vám všetkým poďakoval za vašu podporu, za výbornú prácu, ktorú sme urobili organizačne a že je to pre neho naozaj veľká česť zúčastniť sa zajtrajšieho 90. výročia Medzinárodného maratónu mieru. Thank you for your words. And right now I would like to ask Mayor of Košice, Richard Raši. Dámy a páni, poprosím, aby sa mikrofónu ujal primátor nášho mesta, Richard Raši. Príjemný dobrý večer prajem všetkým, vážení hostia, ctení organizátori, milí Košičania. Dovolte mi, aby som za nás všetkých poďakoval všetkým tým, ktorí už 90 rokov organizujú túto najvýznamnejšiu športovú udalosť v našom meste a poprosil by som vás všetkých, aby sme všetkých tých, ktorí sa o tento maratón starajú, odmenili veľkým potleskom. Ďakujem pekne. Myslím,
že tie slova pána primátora sa stretli s vašim pozitívnym ohlasom, pretože sme naozaj hrdí Košičania, že tu takúto udalosť máme. No a príde tu aj jeden z generálnych sponzor už po 14. rok, pán Babcock z US Steel Košice. So I would like to ask Mr. Babcock, as a general partner of the Peace Marathon in Košice, to take the floor. Dobry večer. This is, again, a pleasure and an honor for US Steel Košice to be a partner for the Peace Marathon. Je to pre nás naozaj ohromná česť byť znovu partnerom Medzinárodného maratónu mieru. We have always feel very welcomed and feel the warm friendship of the people of Košice. Stále sme sa tu v Košiciach cítili vítaní a cítili sme priateľstvo Košičanov. But for us, this weekend is the most important and I think the most proud weekend of the city. Myslím si, že práve tento víkend bude to, na čo môžeme byť najviac hrdí a je to aj pýchou tohto mesta. It's a chance for the rest of the world to see the spirit, the energy, and most of all, the friendship of Košice and the people of the region. Je to príležitosť na to, aby svet videl, že tuto žije, je tu plno energie, má to dušu a že tunajší ľudia sú veľmi priateľskí. So thank you for letting us being a part of it. Takže ďakujem, že ste nás nechali byť súčasťou tohto úžasného maratónu. A v tejto chvíli poprosím pána Daňa z Maratónskeho klubu Košice, aby sa ujal mikrofónu. Milé dámy, vážení páni, milí športoví priatelia, Maratónsky klub a organizačný výbor Medzinárodného maratónu mieru v Košiciach zažíva veľmi príjemné chvíle, pretože máme veľmi vzácnu návštevu v osobe predsedu Európskeho atletického sväzu Hans-Jorge Wirtza v podobe a v prítomnosti prezidenta Asociácie medzinárodných cestných a maratónskych behov Paco Borá a predovšetkým zástupcov významných maratónov, ktorých sme pozvali ako hosti. Dnes sme sa tu stretli ozaj veľmi významné maratóny, pretože najstarší maratón v Európe, to znamená Košický maratón, privítal svojich priateľov, a to z najstaršieho svetového maratónu z Bostonu. Privítali sme zo zakladujúceho maratónu, to znamená Atenského maratónu predstaviteľov a takisto z najväčšieho a z maratónu, ktorý rok čo rok má to šťastie, že má svetové rekordy z Berlínskeho maratónu. Takže v tejto rodine oslávime spoločne 90 rokov od vzniku maratónu v Košiciach a si želáme, aby zajtra ste mali príjemné chvíle na trati ako diváci, aby ste mohli povzbudiť všetkých 10 300 účastníkov, ktorí sa postavia zajtra na štart maratónu v Košiciach. Chcem sa poďakovať mestu Košice, generálnemu sponzorovi US Steel Košice a ďalším našim sponzorom, ktorí nám stále vytvoria veľmi dobré podmienky k tomu, aby sme mohli v meste privítať toľko športovcov, toľko účastníkov a z toľkých krajín z každého skúta sveta. Ďakujem vám, že ste prišli a zajtra prídete pozbudiť nás. Dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za privítanie, aj vám, milí Košičania, za podporu. No a ako to býva dobrým zvykom, Biela noc je niečo, čo zdobí, ako keby taká predpremiéra pred samotným maratónom. Takže dúfam, že dnešnú noc si skvelo užijete. Ja vás pozývam na aplikácie a inštalácie, ktoré sú po celom meste. A teda verím, že budete zajtra buď na trati, či už ako bežci, alebo možno ako podporovatelia. Každopádne, že budete toho súčasťou. Takže v tejto chvíli vám želám krásny večer a dovidenia aj za našich hostí. Ondra.
Thank you.